Srdečne vás pozdravujem, milí priatelia z kanála Sol Kapor, a dnes sa posnažím o niečom porozprávať bez toho, aby som demonstroval hru, ale kamera nie je úplne tak statická, ako by som si prial. Skúsim niečo urobiť. Budeme hovoriť na takú tému, akou je replayabilita. Našiel som na túto tému zaujímavý článok na BGG, kde jeho autor píše, že kedysi bol taký, že keď nejakú hru dohral do konca, povedzme kampaň, alebo keď nejakú hru odohral dostatočné množstvo hier, tak ju proste posunul ďalej, zbavil sa jej. Ale potom zistil presne to isté, čo sa stáva aj mne, že on nejakú dobu znovu dostal na tú hru chuť. Jasné, že keď odohráme nejakú kampaň, tak nie je isté, že budeme mať chuť znovu všetky tie komponenty rozkladať a po jednom a býva to náročné na čas a prechádzať tým znovu, keď už príbeh poznáme. Ukázal by som, ale neviem to teraz vyťahnuť, lebo je to príliš veľká škatula, ale podobne je na tom napríklad Pathfinder Card Game, kde je dôležitý celkom príbeh, respektíve keď už raz odhalíte, čo je kde sa skrýva aké prekvapenie, tak ten moment prekvapenia druhýkrát už samozrejme tam nie je. Takže ste potom takí, že chce sa mi toho hrať za iné postavy, lebo naozaj pripravovať nejakú hru 15 minút, 20 minút, pol hodinu a potom vlastne prechádzať tým, čím už ste raz prešli, to už nie je až také zaujímavé. Prípadne napríklad tento Thunderstone Card Game, mám ho, ukázal by som vám, škatula je plná, toto je konkrétne rozšírenie Doomgate Legion, ale mestia sa tam všetky rozšírenia originál. Takže tým chcem povedať, že vlastne celú tú hru mám pokope a mám všetky karty. No a opozerajú sa darmo. Keď značením odohrám po sebe nejakých 6-7 hier a potom už sa mi ale tie kartičky opozerajú, aj keď sa neopakujú. Niektoré sa opakujú, niektoré nie. A tým pádom teraz mám odpočinok od tej hry, ale viem, že by som ju nepredal, lebo sa mi k nej viažu iba, ak by som bol v núdzi, alebo ja neviem, by vyšla nejaká možno novšia verzia. Lebo sa mi k nej viažu také príjemné pocity a spomienky, že si ich budem chcieť raz oživiť. Možno, že o rok, možno, že o 2. A nakoniec možno, že aj nikdy. Ale to nevadí. Sú aj hry, ktoré sú akože také dajme tomu, že mini hry. Hej, niektorí veľmi radi hrajú piatok, solovku. Ja som ho ešte nehral, mám ho v merku, ale tá téma ma nezaujíma. Pozerám zrovna, čo mám na poličke. Bavil ma Hostage Negotiator, ktorý myslím, že u nás nevyšiel v češtine, na ktorého princípe je postavená poslední holka Final Girl. A to je vlastne hra, ktorá ten Hostage Negotiator má určitý uzavretý počet tých zločincov, s ktorými máte vyjednávať o prepustení rukojemníkov, ale viete si dokupovať ďalších. Ale ide o to, že či samotný princíp hry, či samotný mechanizmus je natoľko zábavný, aby to človek opakoval. A v tomto prípade podľa mňa je, aj keď som ešte nikdy nevyhral, teda Pán prsteňov, povedzme, alebo Arkham Horror, hej, obidve sú rovnaká kategória. Tak mám základy a máme nejaké dobrodružstvá. Neprešiel som ich ešte celé. Niekedy mám fakt obdobie, že vytiahnem to, zahrám to, ale preje sa mi to, strašne sa mi to preje. A mám pocit, že ja toto by som aj predal, na čo to tu suším. Ale viem zase, že sa k tomu ešte vrátim o nejakú dobu, lebo proste to je tak overená mechanika a pekná grafika tiež, že človeku sa na to dobre pozerá. A je tam veľa možností stále nových. Neuchytil sa mi napríklad... teraz v podstate ani neviem povedať takú hru, zase pozerám na poličku, čo by sa mi neuchytila. Feudal Kingdom je napríklad výborná vec, ktorú tiež som na začiatku, ten prvý mesiac, keď som ju kúpil, som to v kuse som to hral. Feudal Kingdom, Pocket Kingdom, hej, sa to tuším volá. No, tým, že som nedemoloval karty a nálepky som dal som na karty priesvitné obaly a na to som dával nálepky, čiže aby som mohol znovu recyklovať tie karty a hrať to furt odznova. A prejedla sa mi strašne, ale viem, že ten mechanizmus je taký, že sa k tomu vrátim. Potom mám Coewarden, to je podobná hra. Tam sa zase buduje, je to tiež kartovka a buduje sa mesto prostredníctvom kariet, ktoré skladáte podľa rôznych metód, aby ste nazbierali čo najviac bodov, a v Sole je to tiež zaujímavé, prekonáva človek sám seba. Len tam zase mám pocit, a toto je zaujímavé, že možno aj vy niekedy ste už hrali hry, že ste mali pocit, že ste ju zlomili v odzovkách, hej, I've broken the game, že proste ste prišli na všetko, že ako sa to má hrať, tie najlepšie kombinácie, že ste vychytali, a
keď sa vám dostanú tie karty patričné do rúk, tak proste viete, že dosiahnete zase maximum alebo budete blízko maximu. Čiže tam sa zdá, že ako keby už tá hra nemala čo ponúknuť. A to som mal napríklad problém s Master of Orion, ktorý sa mi podarilo tak prejsť, že zrazu som nabúchal tam neviem koľko, veľa bodov ako nikdy predtým a som si povedal, že aha, že keď tieto kombinácie kariet výjdu von, tak proste je to tutovka. A odvtedy Master of Orion som ani nehral. Ako to máte vy s hrami a replayabilitou? Keď nejakú hru prejdete do konca, tak sa jej zbavujete? Alebo keď nejaká vás už omrzí, necháte si ju na budúci čas? Alebo sa jej tiež zbavujete? Dajte vedieť do komentárov, zaujíma ma to. Díky a čau.